Čau ľudia, ja som Playboy a vítam vás z nového videa a som tu spoločne s novou youtuberkou. Predstav sa. Tina.cz.sk, môžete jej dať odber, dám do popisku videa a jej meno, všetko, čo bude treba a to je asi všetko, vrhneme sa na hru, čo ty na to? Dobre, nemám problém. Takže zakladám, dobre? Ok. No, ja, aby som vám vysvetlila, ako bude fungovať môj kanál. Takže. Bude family friendly, určite. Iba po anglicky, keď tak budú, ale... Ale najčastejšie tam budú Doxim, Wildcraft, aj buggy tam budú, aj nejaké versus, alebo... Hej, ona tam bude aj bugovať všetko, aby ste to vedeli, takže vrhneme sa na hru. Áno, aj Minecraft, hlavne. Počkaj, udi, ja musím byť. Hori! Ale my asi budeme radšej natáčať krátke videá, pretože keď budeme mať dlhé, tak... To sa bude dlho nahrávať na YouTube a... Hej, takže radšej budeme... Natáča také tie kratšie ľudia, dobre? Alebo to zostriháme všetko do jedného. Ako vidíte, tutok nášmu... neviem si to tvoje meno... Flyboy? Bojeska. Tomuto nášmu Flyboyovi možno bude lagovať, ako aj mne. Ale môžeš ma volať po mene, mne to nevadí. Čo keď zistia, kde bývajú? Dobre, tak už videli moju webku, už ste videli mňa v realite v tom vloge od oného boltika.sk, takže rozhodne môžete mu aj jemu dať odber, like, lebo je to jeho bratranec, presne, aby to bolo jasné. Teraz mi budú lúgať, Buildectarian. Budem dúfať, že ma to neodpojí ako predtým. Mi to tam napísalo Ban Forest the Hacking. Locating server. Chápete, on tam ešte není a ja sa iba pripájam. Ak tam budem skôr ako on, čo asi nebudem. Neviem čo. A ešte, aby bolo jasné... A dali sme si stávku, že ty mám. Ak budem mať viacej... Zliadnutí, ako ja, tak ich dám 50 centov. Môžeme sa aj o viacej. Loop join it. My sme v sebe. Tu máš ruku dopredu. Out, pičelová. Ja sa ťa strčil. Díky. Počkaj, ja nič nevidím ešte. Hej, ja idem zatiaľ ťažiť. Teraz mám lagy jak svino, sokro. A ja? Hello. Mám mega veľké lagy. Píš normálne YouTube a pozrite na moje lagy, sakro. Chcem pozrieť. Nám to úplne laguje. Mamma mia. Ľudia, mal som zapnúť tie cheaty. Ja idem zapnúť cheaty, aby sme si mohli byť kreatív. Ó, ne. Je to dobré. Už je to dobré. Už je to celkom dobré. Ale mne nie je dobré. Toto sú hnusné logy, myslenie. Čo myslíš, nestiahneme si nejakú multiplayer hru? No. Ja idem nejakú. Ja už nemám pamäť, vole! Tak niečo vymaž! Nevymazem. Tak máš fine, ja sa idem odpojiť. Ne, prosím, ne. Už mi to ide. Ale mňa nie! Tak si zavrním. Počkaj. Pohode, žijem. Veľko mi to už začalo ísť. Aha. Už mi to beží, ľudia, prepačte za to húkanie, čo som tu húkal.
Ty ma nežer mi môj strom. Prepač. Mám 7 takého dreva a 7 takého dreva. Ja budem mať menej z tohto stromu, takže ty mi musíš jedno dať. Nie, veď práve, že som mala... Ale ja som mal jedno drevo a ty si mi jedno z toho. Ja by som mal mať 5 drevo. A ja mám iba 4 dreva, chápeš? Nechaj sa, dobre. Ukloní sa. Vidíte ľudia, aký je vybušný. Dám ti. Mám zaplín. Môžeme to využiť na podpálenie. Ježiš, ja som prestal kopať uprostred, robíte si sa. Ja som myslel, že to už je vykopané. Nikdy nevie. Ľudia, my teraz budeme chvíľku ťažiť drevo na svoje veci, takže my sa vám ozveme, keď to dorobíme, že? Mhm. Takže, na zatiaľ čau. Ľudia, sme tu po... Dlhom pauznutom ja už začínam robiť house a ty ma robí blbosti. Keby ste videli, aká som retardovaná. Verte mi, nechcete to vedieť. A hlavne, keď mi trojica. Keď sme mi trojica a šíbe nám, tak nechcete vedieť, ako vyzeráme. Hej, a už som našla kobol. Super. Fakt som to potreboval. Ľudia, mne to laguje teraz. Aj mne to laguje, ale nie je to také, je to také znesiteľné, lebo ja som zvyknutá na lagy. Au, niečo ma hitlo! Ja som tam nebol. Neviem. O, ja vidím tu. Kámo, to si kde, ako ďaleko išlo? Tak aby... No, alebo to čo? Od monštier, čo, ktoré sa tu budú spavnovať. XDDDDD. Zloviť. Ľudia, keby ste videli môj house vo fejkovom Minecrafte, kde som nemal žiadne lagy. Môžeš to natočiť. No ale ten fake Minecraft už nemám. Hm. Koľko mám kobol? Ale mal som tam úplne pro house na survival. Hej, ale... Balkon, proste všetko, čo... Jabka! Jabka, dobre. Jedno daj mne. Hej. Zbieram aspoň jedno. Dám ti ho, vyhodím. Nie, ja som obidvoje zobrala. My sme family friendly kanár pre... Pizza, ale to je jedlo. No ale keď to vezmeme inak, tak to nie je. No, my sme family friendly kanál, ja toto video... Ja toto video musím vymazať potom. Nemusíš. Veď ľudia... Dobre, už močím, už nebudem. Kam u tebe tvorí ani laguje? Mám na teba tyčku. Aj meč. Kam ma prečo si si obral? Au! Ty si ma hýkol. Nie, ja som bol celú dobu v dome. Musím ma prekým? Nie. Nie, to môžeme dávať. Ale nie, nebudem. Ježiši, mám lagy, jak... Teším sa, keď sa mi dorobí úplne prvé video. To je... Polož ten blok. Ja si hovorím. Víte, aký je výbušný? Aká je výbušná povaha, Lukáš? Nechcíte to lagyť? Kamu, ja neviem nájsť toto. To uhlie. Mi to nepôjde hitovať tak. Príde vyrobiť dvere. No, či ja to? Kamo, mám strašne veľa. A 9. Takže dvero. Počkaj, položím sem. Tam som chcel dať... Ty mám, ja ti hoď...
Teď máme těžit nějaké drevo, prosím. Mhm. Veľa? A urob, no, na podlahu, aj pod dverami potom. No problama. Hehem. Ona má aj také tričko, že no problama. No problama. Tak no problama. Sapling. Ja idem do toho tvojho bridge mine. Dobre. Ty škru? Či máš? Mám. Budem. Je brezový sapling. Hej, to zoberie, to podpálime potom. Aj vysadíme a to, čo nám zostane? Tam, kde si dala ten bridge mine. Tutok. Ako je crafting, tak vedľa toho je diera. Nikde tam ďalej. Tutok, haló. Za tebou som. Ja viem, ja sa otáčam mojou rýchlosťou. Vidno, jak to laguje. Počkaj, nejdeš úplne v pohode, pozri. Celkom. Ja pozbieram tie stringy. Tam je. Ježiš. Dobre, čo? Opravím to. Neboj. Neboj sa, ja to opravím. Je to aj teraz zaujúčila toho chca. A ja nemám dirt. Som ho vyhodila. Ja mám, Petra. Tak toto... Prečo to tam za toto? Tepo nepôjdeme. Pôjdeme. Toto bude náš taký náhradný dom, Timo. Hej, a tam bude náš trend, majem dole nižšie. Ja idem toto. Ovca! Moje ovce. Máme dosť veľa žrady. Mám vonu a dve mesa. Dobre, nie? Ale tá vlna je moja potom. Ľudia, my už natáčame 12 minút, ja som si to ani nevšimol. Tak to stopni a potom stopni to. Ľudia, ozvem sa vám, keď dokúpem môj ony, čož bude za chvíľku podľa mňa, takže hey, zatiaľ čau! Idem vyrobiť torčky. Ima, pozriem sa. Čaves. Možno to bude lepšie. Ľudia, sme tu. Ja som dostal rage quit, pretože ty ma začal... Ty ma, poďme na festival, máš. Stopnem to. Dobre, čau. Dobre, ľudia, čaute. Ja sa pripájam na tým svet. Ja som dostal v tom minulom rage quit, pretože ty mám zatvoril. Zabudol zatvoriť dvere a ten zombík išiel za mnou. A dostal som menší rage quit, takže... No, to nechcete vedieť. No, môžete to... Napíšte do... Nie, nebudem to hovoriť, čo máš napísať do komentárov. Proste napíšte, že... Či sa vám páči môj kanál. No, že či sa vám... No, ak si pozriete tým iné video, ktoré už by teoreticky mohlo byť stiahnuté týma... Mám kúknu? No, potom kúkni. Šukni, čukni. Môžete... No, vlastne som to už hovoril, to je jedno. Tak ja sa vám ozvem, keď sa pripojím. Tak zatiaľ čauko. Ešte nie. Ľudia, čaute, už som tu pripojený. Našiel som vianočný stromček. A ako vidíte, hráme festival Mashup. A ja sa aj mám ako dostať tam, Tima. Dáš mi kreatív plus. Možno nikdy. Ty si zlá. Ja viem. Môj pro parkour skill není až taký pro, ale tak. Kámo, ja sa nemôžem dostať tam, ty ma pomôž mi. Chcem postaviť svého látka. Tak to ti bude na prd, pretože ja sa nemám ako dostať do tej hlavnej sieny. Dobre, aspoň, že tam není plot.
Aha, ja už mám kreatív. Aha! Tak to si mi týma mohla povedať skorej. Jaká to svinia? Ariadne. Tu neustále sneží ľudia, takže... A toto je naša hlavná sieň. Ježiš, ja mám pumpkin na sebe a ja vidím ako snemuliar. Som Santa? Som Santa! Som tady Edel Santa. A konečne už nie som v takej zime. Daj mi survival, prosím, pretože ja tu všetko zničím, ti hovorím. Dobre, ďakujem. Kamu, ja si nebudem vidieť, ale to je veľký prúšik. Neviem, či mám ruke. Počkaj, vidím. Mám si všetko prázdne, to prázdne mám popáčiť. Ty ma tu bolo tvoje... Jej, som úplne na hornom patre. Ľudia. Au! Ty ma... Ty si hrozná! Ty si mi tam killa. Neviem, ale sa aj tak odpojil. Mňa už nebaví. Poďme od toto videa. Takže ľudia, ja sa s vami lúčim, takisto aj Tina CZSK. Takže zatiaľ, čau ľudia! Počkej! Čo? A nezabudnite dať mu odber, ináč prídem ku vám domov o polnoci a ani si nevšimte a zabijem vás. Ako mačka Jackie. Áno, a dajte mi tam. A dajte aj mne. Ináč, aj... jak sa volá? Boltík. Aj Boltíkovi SK dajte odber. Ináč, zabijem vos. Ty ma si mi tým zhoršila kamá. Á, nie. Ona si z vás robí srandu, že ty má. Ale áno, robím si z vás srandu. Ale prosím, dajte tam ten... Ty má aj nováčik. Áno, a prosím aj odber. Každému na kanál. Aj Boltíkovi, aj jej, aj mne. A to je asi všetko, čo z vás chceme. Jej kanál nájdete v popisku videa a zatiaľ čau. A bude aj nové video. Čau. Čau.